Takže je to moja tretia sezóna tu na Leviciach. A zatiaľ myslím, sme dosiahli niečo v tých prvých dvoch sezónach, sa nám podarilo vyhrať niečo a dúfam, že aj tento rok nakoniec skončí v dobrom. A v podstate som podpísaný ešte na budúci rok, čiže budem tu 4 roky minimálne. Tento rok hráme trošku, máme také fazóny, kedy hráme lepšie, potom sme mali chvíľku fazónu, kedy sa nám nedarilo. Nezvládali sme koncovky zápasov, ale okrem toho podľa mňa hráme celkom dobrý basketbal, vieme hrať vyrovnanú partiu s každým tímom v lige. Kebyže máme trošku viac šťastia v niektorých koncovkách zápasov, tak by sme mohli mať oveľa lepší rekord, ako máme. Ale myslím, že celkovo zatiaľ máme dobrú sezónu a uvidíme, ako teraz s našimi novými posilami. Máme dvoch nových hráčov, ktorí dúfam, že sa zohrajú do tímu čo najskôr a pomôžu nám vyhrať nejaké zápasy. A určite si vážime podporu našich fanúšikov, lebo v Leviciach by som povedal, že máme jeden z najlepších fanúšikovských táborov na Slovensku určite. A veľmi nám to pomáha, hlavne pri domácich zápasoch. Keď je tam tá dobrá kulisa a tlačia nás dopredu, tak nám to vie pomôcť. A určite sa tešíme, že uvidíme plnú halu ešte párkrát tento rok.